V stredu 10. apríla na našej škole prebiehal zápis žiakov do prvého ročníka. Čo všetko budúcich prvákov v tento deň čakalo, na to sme sa opýtali pani učiteľky. Pani Žaka, čo ste si pripravili pre tohto ročných prvákov? No, pre tohtoročných prvákov na zápis sme si pripravili také jednoduché pracovné listy, kde nám ukážu, čo všetko vedia a ako sú pripravení do školy. Budú učovať geometrické tvári, farby, počet a také jednoduché veci, ktoré naozaj zvládne každý budúci prváčik. O zápise prvákov sme sa porozprávali aj s pani riaditeľkou. Dobrý deň, pani riaditeľka. Ako sa vám páči dnešný zápis? Ďakujem pekne za otázku. Ja som s priebehom zápisu veľmi spokojná. Očakávame 25 prváčikov, takže budeme otvárať jednu triedu. Deti sú milé, dobre pripravené, tešia sa na nás a my sa rovnako tešíme na nich. Takže budeme radi, keď uvidíme nové tváričky. A nezabudli sme sa opýtať ani tých najpovolanejších, budúcich prvákov. Ako sa voláš? Dominika Matúšek. A tešíš sa do tejto školy? Áno. A páči sa ti naša škola? Áno. Ahoj, ako sa voláš? Emka. Tešíš sa do tejto školy? Áno. Vieš už počítať alebo čítať? Ahoj, ako sa voláš? Laura. A tešíš sa do tejto školy? Áno. A vieš už počítať? Áno. Chceli by ste ešte niečo dodať na záver? Chcela by som poďakovať všetkým pani učiteľkám, pánom učiteľom, ktorí pomáhali a prispeli k príprave zápisu detí do prvého ročníka. Ďakujem všetkým zákonným zástupcom, rodičom, ktorí sa rozhodli zveriť nám to najcennejšie, a to sú ich deti. Dúfame, že sa budú cítiť v našej škole dobre. Ďakujeme za pozornosť.